Kedy si naposledy ležala v tráve? Užila si ten pokoj, to ticho, počúvala tie včely, ktoré bzučia, pozerala sa na oblohu, pozerala sa do tých listov. To ticho, ten pokoj a ten kľud, potrebuješ si to zobrať. Zobrať pre seba ty sama. Nikto nepríde a nedá ti ho. Že tu máš teraz pokoj a kľud. Ty si sa u nás všetkých už postarala, tak teraz my ti dáme pokoj a kľud. Buď si ho vezmeš ty sama, daruješ si to sama pre seba a začneš sa pozerať do seba, do svojich potrieb, alebo sa potom môže stať, že ochorieš. A potom budeš mať pokoj a kľud a potom ťa budú ostatní obskakovať. Ale ako najlepšia prevencia pred chorobou je, že daruj si to sama pre seba. Aj keď nie každý deň, ale vždy, keď môžeš, tak si proste daj 5-10 minút sama pre seba. A možno ti pomôže aj meditácia, ktorú som pripravila pre teba zadarmo. Tak stiahni si na matahata.sk/zadarmo. Nájdeš tam 5-minútovú krátku meditáciu, cez ktorú sa môžeš pozrieť sama na seba, sama do seba.